Milý denníček, nedávno pochodovali ulicami nášho krásneho hlavného mesta, fakt že úplne krásne a nádherné, Bratislavou zástancovia života. Áno, pre tých pomalších z vás idem rozprávať o pochode za život. A členovia tohto pochodu sú ľudia, ktorí za každú, ale úplne každú cenu sa snažia, ako z ich názvu vyplýva, ochraňovať život. Tým pádom je na najvýš logické, že by každý jeden z nich mal byť vegetarián, pretože v prípade, že si dajú napríklad rezeň, po česky hřízek, kurací napríklad, tak dopustia vraždu dieťaťa sliepky, čiže malého kurčaťa, z ktorého potom niekto vyreže prsia a spraví kurací rezeň. Prípadne, keď niekto je vepřoknedlo zelo, tak zase malý vepř je malé prasiatko, dieťa prasaťa. A dokonca by som povedal, že by to nemali byť vegetariáni, pretože vegetariáni jedia rastliny a rastliny sú tiež živé organizmy. Tým pádom musím povedať, že vegetariáni sú vrahovia rastlín. Som zabil dve muchy jednou ranou teraz, hejže. A tým pádom, keby toto vedeli, že som zabil dve muchy jednou ranou, tak by ma z fleku vyrazili z pochodu za život. A tým pádom všetci títo členovia by nemali byť vôbec ani len vegetariáni, by mali byť úplne, že ja neviem, brifariáni. To sú ľudia, ktorí tak akurát pijú vodu, žerú kamene a hlavne žijú zo slnečnej energie. Dobre, žarty bokom. V pochode za život ide v podstate o to, aby bol ľudský život chránený ešte viacej než je. A trňom v oku sú mu hlavne potraty, ale nie len to, citlivou témou je napríklad aj eutanázia a samovraždy. Neviem, ako to chcú riešiť so samovraždami, pretože v prípade, že sa bude jednať o úspešnú samovraždu, tak toho asi veľa nenariešia. A ak by bola neúspešná, tak neviem, spravia to ako za komunistov, že toho človeka odsúdia normálne do väzenia a bude musieť chodiť na psychiatrické vyšetrenia, alebo čo? Neviem. Čo sa týka eutanázie, tak to je úplne iné kafe, to je zaujímavá otázka, pretože eutanázia na Slovensku nie je povolená, ale podľa môjho názoru by povolená byť mala, pretože nevidím dôvod, že by v prípade, že by som mal nejakú smrteľnú chorobu, ktorej finálna fáza trvá, dajme tomu pol roka, a ja by som ten pol rok mal stráviť v ukrutných, neznesiteľných bolestiach, na ktoré nezaberajú žiadne lieky, tak neviem dôvod, prečo by som nemal právo ukončiť dobrovoľne na svoju vlastnú žiadosť svoj život, dajme tomu, že aj za asistencie lekárov, ktorí by ma uspali a pichli by mi, dajme tomu, nejakú smrtiacu injekciu, ideálne podľa môjho vlastného výberu, aj keď to nie je podmienkou. A ešte chcem povedať jednu vec k eutanázii, že v prípade, že by tí borci z pochodu za život akože slávili všade úspechy a všetko by bolo uzákonené ako chcú, tak by sa mohlo stať, že lekári by podľa zákona ma museli udržiavať pri živote čo najdlhšie a moderná medicína dokáže divy. Takže namiesto tej finálnej pôročnej fázy v ukrutných bolestiach by som mohol trpieť, dajme tomu, že aj 5 rokov, takže by som si to kvalitne vychutnal. Ale naspäť k potratom. Podľa predstaviteľov pochodu za život, ktorým odteraz budem hovoriť asi len živoťáci, pretože predstavitelia pochodu za život je príliš dlhé meno, mimochodom živoťáci nemajú vôbec nič spoločné s predplatiteľmi časopisu Život Slovenka ani Vlasta. Podľa živoťákov by mali byť potraty v našej spoločnosti úplne neprípustné, zakázané a v ideálnom prípade možno aj protizákonné, pretože potrat rovná sa vražda dieťaťa. Lenže celé to stojí a padá na tom, ako si dieťa zadefinujeme, že v ktorom momente od oplodnenia vajíčka až po pôrod, dajme tomu, pretože po pôrode je jasné, že už to je dieťa, sa dá hovoriť o plnohodnotnej právnej ochrane toho embria de facto. A to by sme si mohli práve teraz rozobrať. A keď už sa bavíme o potratoch, tak poznám jeden nadúpaný vtip, že ide železničiar a vidí, ako mu dvaja chlapíci pobehujú po kolaniciach, tak na nich zakričí, že hej, vy dvaja tam, čo mi tu pobehujete potrati? A jeden z tých dvoch sa ozve, my nie sme potrati, my sme policajti. OK, dúfam, že ste od smiechu neodhryzli zo stola a môžeme pokračovať skadiaľ sme skončili. To znamená, že som sa chcel zamyslieť, od ktorého týždňa alebo mesiaca po oplodnení vajíčka by sa dal
ľudský plod už považovať akoby za dieťa a mať plnohodnotnú právnu ochranu. Najneskôr, alebo teda malo by to byť určite v momente pôrodu, ktorý je normálne okolo 9. mesiaca tehotenstva. Vtedy sa dieťa narodí a už je proste plnohodnotným členom spoločnosti. Lenže deti na nejaký termín pôrodu kašľú, niekedy sa narodia skôr, niekedy neskôr, hlavne keď sa narodí dieťa o mesiac, 2 alebo aj o 3 mesiace skôr a prežije, tak tiež dostane rovnakú plnohodnotnú ochranu ako ostatné deti. A tým pádom, keď sa nad tým ukrutne zamyslíme, tak dieťa, ktoré sa narodí po 6 mesiacoch od otehotnenia, od toho, ako sa spermia dostane do vajíčka a má plnohodnotnú právnu ochranu, tak rovnaké dieťa, ktoré je stále vo vnútri matky a vyvíja sa až do 9. mesiaca tehotenstva, by malo mať tiež rovnakú právnu ochranu. Týmto sa dostávame k takej tej filozoficko-morálno-spoločenskej otázke, že kedy je vlastne tá hranica, a kedy sa ešte rozprávame o nejakom embrii, ktoré nie je dieťaťom a kedy sa rozprávame už o dieťati. Je to trošku ťažšie a je to zložitá téma, ale začnem z toho akoby na oko jednoduchšieho konca, to jest od živoťákov, od predstaviteľov pochodu za život, pretože oni to majú jednoduché. Oni hovoria, že v momente oplodnenia vajíčka, ako prenikne spermia plášťom vajíčka a oplodní ho, vtedy už sa jedná o človeka a vtedy treba začať tento plod života ochraňovať. A pritom im vôbec nezáleží na tom, že to je voľným okom neviditeľné, že ani po týždni sa ešte nejedná vôbec o, neviem, podľa mňa o človeka, že to je len nejaký zhluk buniek z toho, ako sa vajíčko začalo deliť. Ešte nie sú ani špecializované, že z tejto bunky bude mozog, z tejto pečen, z tejto srdce a tak ďalej. Ešte to nemá ani ten jašterovicovitý tvar takého embria, ale už to treba chrániť. A podľa mňa predstavitelia pochodu za život sú vlastne veriaci, mohla by to byť teoreticky cirkevná lobby, teda som potešil všetkých konšpiračných teoretikov, no aj keď teoretikov, to sú konšpirační kecalovia a žvastalovia. No nič, a čo mi vadí na týchto živoťákoch je to, že oni neberú ohľad na názor ženy. Proste oplodnené vajíčko musíme chrániť za každú cenu a basta fidli. A neberú ohľad na názor ženy, že či ona chce alebo nechce byť inkubátorom pre to dieťa. Pretože tá žena, keď otehotne, tak podľa mňa by mala možnosť si zvoliť, že nechcem to dieťa, chcem sa ho zbaviť, akože nechcem mať ani len tehotenstvo, pretože tehotenstvo má dosť veľký dopad na jej osobný život, a na možno jej pracovný život, mala nejaké plány a tak ďalej a nechce byť tehotná, alebo nechce byť tehotná teraz. Prečo by sme jej toto právo mali upierať? To je jedna vec. Druhá, prečo by sme ju tým pádom automaticky mali nútiť na to, aby sa stala inkubátorom, pretože o tom to presne je. A pretože oni potom hovoria, že žena by mala vynosiť to dieťa a keď sa narodí, tak potom sa môže v úvodzovkách slobodne rozhodnúť, či si ho nechá alebo ho dá do detského domova. Tým pádom sa dostávame k druhému problému, to už budem musieť googliť. Dám tu, že počet detí v detských domovoch na Slovensku. A ešte predtým budem musieť vygoogliť ďalšiu vec, tu je nejakých 65 štátnych domov, 4773 detí. Ešte budem musieť vygoogliť počet potratov na Slovensku. Počet potratov klesá, to máme všetci radosť však. No, nasleduje trošku matematiky. Takže v roku 2014 sme zaznamenali 15 628 potratov, čo je 22% všetkých tehotenstiev. Počet umelých prerušení tehotenstva sa znížil o 500, to znamená na 7500 a spontánnych potratov bolo 5042. 7500 plus 5042 je 12,5, neviem, ešte tu je nejakých 3000 chýba, ale to nevadí. A nám ide o toto číslo, že to je počet umelých prerušení tehotenstiev a akože doktormi. To znamená, že toto všetko by malo byť zachránené a dajme tomu, že ženy by teraz porodili nejaké deti, keby vyhrali živoťáci
a v momente pôrodu sa museli rozhodnúť, či si to dieťa nechajú alebo nenechajú. Dajme tomu, že 2 ženy z 3 by dieťa nechcelo, takže by tie deti museli ísť do detských domovov, hej. To znamená, že tieto deti, čo sú v detských domovoch, 4773, tak ku ním by každý rok pribudlo 5000 nových detí. A po 18 rokoch tieto deti už sú v detskom domove a môžu tam byť maximálne do 18. Takže po 18 rokoch by týchto 4773 detí vypadlo, pardon za výraz, a za tých 18 rokov by pribudlo vždycky 5000 detí. Takže detské domovy sú plné, v niektorých z nich je už teraz viac detí ako miest, celkovo je 4773. Teraz keď ja si tu zapnem túto Windows kalkulačku, áno, používam Windows 8, takže máme 18 rokov krát 5000 detí, za 18 rokov tam pribudne 90 000 nových a na začiatku bolo 4773. To znamená, že na každé a jedno dieťa, ktoré za 18 rokov odišlo, pribudne skoro 19 nových. Takže toto je logika zástancov pochodu za život a zástancov toho, aby sa deti rodili nekontrolovateľne hore-dole, pretože cirkev potrebuje čo najviacej veriacich a im vyhovuje, pokiaľ o tie deti nie je až tak veľmi dobre postarané, pokiaľ nie sú vzdelané, a vtedy im vedia ľahšie naučať do hlavy, že Boh je tu s nami a poďte sa modliť a dajte nám vaše peniaze. No, nehovoriac teda o tom ešte, že by sa muselo postavať hrozne veľa detských domov, vlastne 18 krát viacej alebo 19 krát viacej a najať hrozne veľa personálu a tak ďalej. Čiže to by bol môj názor na to, že oni de facto ignorujú názor ženy. A ešte teda, už som to trošku spomenul, ale oni ignorujú názor ženy aj v tom, že či žena chce alebo nechce mať deti, pretože pre ženu je hlavne v dnešnej dobe výhodné mať 1, 2, možno 3 deti, a pretože ich vie dobre zabezpečiť, vie im dať jedlo, oblečenie, neviem, vzdelanie a tak ďalej a z nich vytvoriť normálnych plnohodnotných ľudí. A v prípade, že by tie isté matky mali 11 detí, tak by tie deti behali s holými zadkami, by boli hlúpe a nevzdelané a by verili všetkom, čo sa im povie, čo teda cirkvi vyhovuje, a vyzeralo by to ako v cigánskej osade alebo čo. Teraz zase niekto môže zaargumentovať, že však aj pred 200 rokmi mali naši prarodičia 13 detí a tak ďalej, ale keby ste sa spýtali tých 13 detí, že či by nebolo lepšie, keby boli napríklad 2 alebo 3 a mali možno viacej peňazí, či sa im dobre žilo, tak by všetci povedali, že moc dobre sa nám nežilo. Ale som rád, že mám všetkých ďalších 12 bratov a sestry. Ďalej, títo živoťáci neberú ohľad na okolnosti otehotnenia, akože najľahšie je povedať, že čo keby bola tá žena znásilnená. Opäť tu argumentujú tým, že však iba vynosí to dieťa, hej, byť inkubátor a potom sa rozhodne, či to dieťa chce alebo nechce, ale nech ho za každú cenu vynosí. A tu zase narážame na to, nechcem sa opakovať, že jej to spraví bordel v osobnom, pracovnom živote a tak ďalej, všeobecne, hej, vo vzťahu s manželom a možno aj s rodičmi a tak ďalej. Si predstavte, že by som ja išiel na dovolenku do Sýrie, mňa tam zmlátia, moju ženu znásilnia a neviem, budú nás tam držať týždeň a parta 20 teroristov sa nám bude striedať od rána do večera, a keď nás potom náhodou takto oslobodí naša krásna slovenská vláda a armáda, tak ona ostane tehotná, tak neviem, či by som s ňou chcel ostať alebo nechcel. A o rok by sa nás takto spýtal, tak čo, idete zase na dovolenku do Sýrie? A ja by som povedal, že mne sa tam moc nechce, ale žena by išla znovu. Dobre, kde som to skončil? Pri znásilnení, hej, tak akože pri znásilnení podľa mňa je to jednoznačné, že žena proste to dieťa nechce a tam by mala končiť vôľa cirkve ju nútiť, aby to chcela. Ďalej, aj keby sa nejednalo o znásilnenie, proste napríklad ja mám ženu, budeme mať sex, ona otehotne a teraz mne je 38, jej je x rokov, nemôžem povedať samozrejme, lebo by žiadny sex nebol. A teraz my by sme si asi chceli, alebo teda ja by som chcela, asi aj ona teda hlavne, asi zobrať to dieťa, lebo na čo teraz byť v x rokoch tehotný a mať zase ďalšie dieťa. Takže proti tomu sa argumentuje tak, že však by ste mali používať antikoncepciu,
A samozrejme, že pilulky nie sú 100%, kondom je 100%, ale niekedy sa roztrhne. Jediná 100% vec, ako neotehotnieť, ale spôsob, ako neotehotnieť, je nemať sex, a to sa deje všetkým Čechom, ktorí si dajú v lete do sandálov ponožky. Dobre, a posledná vec, na ktorú živoťáci neberú ohľad, je vývin v tehotenstve. Ich nezaujíma, že to dieťa by sa napríklad mohlo narodiť zdeformované, alebo hlúpe, alebo proste napríklad, čo v prípade, že by vznikli počas tehotenstva nejaké komplikácie. Napríklad, že by proste došlo k situácii, kedy buď matka donosí dieťa, ale umrie a dieťa prežije, alebo sa bude musieť niekto, neviem kto, asi pán Boh, alebo čo rozhodnúť, že alebo nejakou matke vnúknuť myšlienku, že nie, ja chcem žiť a dieťa pôjde preč. Čo v tomto prípade? Už som sa chystal pozrieť na vec z druhej strany, zo strany oponentov, účastníkov pochodu za život, keď tu zrazu som si spomenul na dve dôležité veci. To prvou je, že ja som sa na Facebooku rozprával s jedným pravdepodobne účastníkom pochodu za život, alebo teda zástancom živoťákov, a ten mi povedal také, alebo ten použil v tejto diskusii dva argumenty, ktoré oni radi používajú, a ja ich spomeniem teraz. A druhé, že by sme sa mohli pozrieť na ich web stránku, na taký ten ich manifest a vyhlásenie vodcov vlastne Go, aby sme vedeli, s kým máme tu česť. Takže k tým argumentom. Prvý z tých dvoch argumentov bol, že ja som napísal, že rovnako, jak som hovoril vám, že napríklad, ja neviem, v 5. dni vývoja alebo po oplodnení vajíčka je to len zhluk buniek, ktorý sa od dieťaťa líši, takže nemusí mať nutne plnú právnu ochranu, a pokiaľ matka sa rozhodne, že nechce tehotenstvo, tak by mala mať právo ho prerušiť, pretože prečo nie. A on mi odpovedal, že však aj my, dospelí ľudia, sme len s hlukom buniek, aj 8-ročné deti sú s hluk buniek, aj 5-ročné, tak nastavme tú hranicu na 5 rokov. A tento muž, alebo chalanisko, zrejme nepochopil, že že my nemáme, alebo ja nemám problém s ochranou narodených detí, a dokonca nemám problém ani s ochranou detí, ktoré sa ešte nenarodili, ako som spomínal, neviem, v 6., 5. mesiaci tehotenstva a tak ďalej. Ale mám problém s 5. dňom po oplodnení, a vlastne sme sa svojím spôsobom nechtiac alebo tak vzdialene dostali presne k tomu problému filozoficko-etického, morálneho a tak ďalej, že kedy to je vlastne ešte embryo a kedy už to je človek alebo niečo také. A on ma svojím spôsobom v podstate dodrbal na tom, že som použil výraz zhluk buniek, hej, lebo my sme sa nikdy nedohodli na tom, že čo je ešte, alebo už dieťa, alebo ja som nepovedal tú svoju definíciu, pretože on to povedal jasne hneď po oplodnení a nazdar. Takže to je taký ten jeden argument, hej, kedy chlapec si asi myslí, že všetko, čo je zhluk buniek, môžem zabíjať, čo som vôbec nepovedal. A druhý argument, čo radi používajú, to som tuším tak, kde aj našiel na tej ich stránke, pretože som si to trošku pozeral, je, že keby sme prišli za deťmi z detského domova a opýtali by sme sa ich, že či sú radi, že žijú, tak by nám odpovedali, že áno, a preto by sme mali teda nechať ženy porodiť všetky tie deti a poslať do detských domov a tak ďalej. Podľa mňa je to zle položená otázka, účelovo položená. Správna otázka by mala byť, že keby sme prišli za deťmi z detských domov a opýtali by sme sa ich, či sú radi, že nemajú rodičov, tak si myslím, že by tá odpoveď bola v prospech mňa, hej, alebo nás. Budem hovoriť, že nás, pretože ja za moju stranu považujem ľudí, ktorí stoja za mojimi názormi akoby. Vy samozrejme môžete mať iný názor, ja vám to neberiem. Takže tá odpoveď bola úplne iná. Dobre, to sú tie dva argumenty, a teraz tu dáme opať a znovu Google, a ako sa volajú živoťáci, to je pochod za život. Dokonca majú normálne stránku, že pochodzaživot.sk. A hneď, ak sa mi to natiahne, kde je manifest 300 hrmených. Tu som to tak kde videl. Teraz neviem, kde musím to nájsť. Info, registrácia, bla bla bla. No kde to je? Hymna, ty kokso. No, tuto je, už som to našiel. Za čo pochodujeme? Manifest. Hľa, čujme vocogov, hej, manifest Národného pochodu za život 2015.
My, účastníci Národného pochodu za život, vychádzajúc z manifestu prvého Národného pochodu za život, ktorý sa uskutočnil 22. septembra 2013 v Kešicoch, sme sa dnes zišli v Bratislave, aby sme verejne vyjadrili naše presvedčenie, že, a teraz počúvajte dobre, život každého človeka je neoceniteľný, fajn, ok, súhlasím, nemám proti tomu nič. Preto má byť bezpodmienečne chránený počas celej jeho dĺžky od počatia po prirodzenú smrť a ľudská dôstojnosť každého človeka má byť plne rešpektovaná. A nesúhlasím s tým, že bezpodmienečne chránený od počatia. Ale počas celej jeho dĺžky áno, ale podľa mňa úplne od počatia, od oplodnenia nie. A ľudská dôstojnosť každého človeka má byť plne rešpektovaná, s tým súhlasím. Tehotným matkám v núdzi je potrebné poskytnúť pomocnú ruku a oporu, áno, v pohode, prečo nie? Ale na to nepotrebujem pochodovať za život. To, že to je za život, to je presne o tomto bezpodmienečne chránený. Nič iné. Zvyšok je proste len charitatívna organizácia. Osobitým spôsobom má byť chránená a podporovaná rodina založená manželstvom muža a ženy. Tu sa neráta s gaymi a lesbičkami, nie, oni sa ľúbia menej, oni vychovajú deti menej a tak ďalej. Nakoľko v takejto rodine sa vytvárajú ideálne podmienky na vznik a rozvoj života človeka. Nie sú to ideálne, sú to rovnocenné aj s gaymi, aj s lesbičkami, či sa vám to páči, alebo nie. Žiaľ, je to tak, humanizmus na to prišiel, možno na to prídete aj vy. Starostlivosť o deti a ich výchova je právom a zodpovednosťou rodičov. Dobre, súhlasím, rodičia majú na to právo a sú zodpovední za výchovu detí. Deti majú právo na rodičovskú ochranu, to je v pohode, výchovu a starostlivosť. Bardzo fantastične. A tu sú zase nejaké keci a tu sa to myslím opakuje, respektíve to, čo tu je napísané, je akoby niečím, čo by robila normálna charitatívna organizácia. A už z tohto tu z bezpodmienečného chránenia od počatia cez manželstvo muža a ženy až po nech nám v tom Pán Boh pomáha, je úplne jasné, že tu ide o cirkevnú lobby, ako som spomínal, a myslím, že tu jak je info a organizátori a partneri, dobre, o pochode, tak už tu máme, že Aliancia za rodinu, tu katolické hnutie žien, katolícky, mnohodetných rodín, to je OK, tu, čo to tu je, Ján Krstiteľ, proste samý cirkevný lamer hore-dole, až mi z toho explodoval mozog, hlavne keď som videl tú Alianciu za rodinu, to ježiš. Nie, idem sa ožrať, alebo čo. No dobre, vypijem neskôr, ale teraz konečne prejdime k tomu, ako to vidí zvyšok sveta. A budeme opäť googliť konkrétne to, že dokedy sa dá ísť na potrat. Čiže dokedy sa dá ísť na potrat. Tu si kliknem na stránku zdravie.sk, nejaké fórum a tak ďalej. A je tu to, že nejaký užívateľ Andrej sem prilepil alebo po americky pástol interrupčný zákon z roku 86, ktorý, pokiaľ sa nemýlim, funguje dodnes a podľa tohto zákona žena môže požiadať o prerušenie tehotenstva najneskôršie do 12 týždňov jeho trvania. Pri vážnych psychiatrických dôvodoch sa môže urobiť výnimka, napríklad ak má pacientka samovražedné sklony alebo je inak ohrozený život jej dieťaťa, vtedy je možné zákrok robiť do 16. týždňa gravidity a z genetických dôvodov možno umelo prerušiť tehotenstvo do 24 týždňov jeho trvania. To, prečo sú tu tieto čísla ako sú, napríklad prečo tu je 12 a nie je 11 alebo 13, prípadne 20 alebo 1 alebo 0, ako to hovoria živoťáci, a si povieme trošku neskôr, ale povieme si to, lenže predtým si ešte zagooglíme, čo by mohli byť napríklad tie genetické dôvody a musím tu vypichnúť, že v tom manifeste živote ako bolo, že Boh nám dopomáha aj k ochrane každého a jedného života, takže ja si to vygooglím, že čo? Children Genetic Deformation, to znamená, že detské genetické deformácie, a prepnem to na obrázky, aby bolo úplne každému jasné, že napríklad myslím, že toto dieťa nie je priamo geneticky zdeformované, alebo teda ak mu toto vyrástlo, tak ho ľutujem, tu vidím pečeň, čreva a asi žalúdok, ale asi to tu má len roztrhnuté, ale napríklad Boh chce a zastancovia života, aby, nechcem byť sarkastický, ale tento kyklopík žil, mal uši pod hlavou, hej, a tu neviem, čo mu to rastie.
A takto to chce Boh, takto to chcú zastancovia života, alebo teda pochodu za život, či čo to sú, živoťáci. A veria tomu, že keby sa tohto človeka opýtali, neviem, či tu má nejaké ústa, alebo nemá, že či je rád, že sa narodil takto tu, tak by asi povedal, že hej, že on si cení svoj život. Prípadne toto tu, kde mu z hlavy rastie, neviem, druhý brat, alebo čo, tu ešte nejaké deti, dobre, to má veľa končatín, ale to by možno bolo životaschopné, ale neviem, či to bude rado. A takto, keď sa to narodí, toto tu hlása váš Boh, hej, v pohode. No problém. Máme tu ešte dačo zaujímavé. Neviem, akože začína byť z toho trošku mierne nevoľno, ale toto ani neviem, či to je vôbec človek, aj keď má to nohy, ruky. Akože toto sa narodí, toto musí prežiť. Musíme to donosiť, nemôžeme to odstrániť, hej. Dobre, myslím, že to zavriem a teraz k tomu, prečo je tu číslo 12, že 12. týždeň v prípade psychiatrických či akých problémov samovražedných 16 a genetických 24. A tento zákon a tieto čísla nevznikli len tak náhodne. Proste nebolo to tak, že prišiel nejaký zákonodárca, hej, neviem, Fico alebo kto a povedal si, tak dáme tam 12 týždňov a nazdar. A predtým, než sa prijal tento zákon, tak určite sa proste zliezli niekde nejakí lekári, vedci, pôrodníci a tak ďalej a vydiskutovali si to a dali vláde návrh, že napríklad, a verím tomu, že to nebolo že rovno 12, ale napríklad, že 20 týždňov je taká tá prvá hranica, kedy už sa dá hovoriť o dieťati, ale zákonodarcovia to naschvál posunuli až na 12, aby neboli vôbec žiadne pochybnosti o tom, či je to dieťa alebo nie. A teda keby si niekto nevedel predstaviť, že 12. týždeň tehotenstva, kliknem napríklad sem, že aké rozmery a tak má to dieťa, tak tuším, tuto bolo, že váš drobček je už veľký približne 6 až 7 cm a váži okolo 14 gramov. Toto tu zobrazenie neviem, či je reálne pre 14 gramové dieťa, ale to je nič, hej. To je, kedy najneskôr sa môže dieťa akoby odobrať v prípade, že by to mohlo narušiť nejako život ženy, alebo proste je to jej želanie. Ešte tie ďalšie dôvody, prečo vlastne ten zákon existuje, pretože to tiež nie je náhodné, si povieme tiež za chvíľu. A počas posledných 3 týždňov vyrástol dvojnásobne, to znamená, že v 9. týždni tehotenstva mal 3,5 cm alebo 3 a vážil 7 gramov, hej, plus minus. Takže a tá krivka nejde lineárne, že v 6. týždni malo 1,5, v 3. neviem, 0,5 cm alebo koľko a tá krivka pôjde trošku tak, do takého oblúčika, respektíve po prvom týždni asi to nemalo 1 cm, to malo oveľa menej. Dobre, dúfam, že som sa veľmi nezamotal, pretože tu mám nejaké poznámky, že ako mám ísť, ale začínam sa mierne zamotávať. OK, takže tých 12 týždňov, ku tým 12 týždňom došli tak, že proste im to odporúčila nejaká rada lekárov, zároveň sa teda pozreli, čo sa týka Slovenska, teda asi na to, ako je to uzákonené v ostatných štátoch a čo ostatní lekári z celého sveta odporúčajú, ale vždycky tu bol nejaký prvý štát, ktorý to uzákonil a tým nebol nikto iný ako náš veľký brat Sovietsky zväz, takže ja si tu vygooglím, že ako sa to zvažovalo, zákon o potrate, konkrétne tento odkaz HFISK, a to je Human Rights and Family Policy Institute, čiže Inštitút pre ľudské práva a práva alebo rodiny, alebo policy, neviem, teraz som zabudol, čo je policy, proste práva rodiny a ľudské práva. A tu sa píše, teda pokiaľ by niekoho zaujímala história, že ako prvý legalizoval v potraty v roku 1920 Sovietsky zväz, po jeho vzore v priebehu 20. storočia aj ostatné krajiny komunistického bloku vrátane Československa. Potrat propagovalo aj nacistické Nemecko, týmto tu určite budú argumentovať živoťáci, že ktorého používalo ako prostriedok likvidácie tzv. Podradných ľudských rás. Áno, v tomto prípade je to správna argumentácia vlastne, ale my, pokiaľ žena chce ísť na potrat, tak nie ide preto, že je nútená, aby bola lebo je podradná ľudská rasa, ale preto, že má iné problémy, ktoré budú presne v tomto článku nižšie. A v západnej Európe a Amerike bol potrat legalizovaný najmä v 70. a 80. rokoch minulého storočia. A
v súčasnosti je potrat legálny vo väčšine krajín sveta a je len nelegálny akurát tam u islamistov amerických. Takže v rokoch 50 až 57 potratový zákon bol v podstate nejasný, ale už mal nejaké tie základy, že usmrtenie ľudského plodu lekárom v zdravotnom ústave so súhlasom tehotnej ženy nie je trestné a ak je iným lekárom, a to úradným, zistené, že by donosenie plodu alebo pôrod vážne ohrozil život tehotnej ženy alebo by jej spôsobili ťažkú a trvalú poruchu zdravia. A pozor, toto tu je dôvod proti živoťákom. Hej? Čo keď dieťa prežije, aj matka prežije, ale matka bude mať ťažkú zdravotnú újmu alebo bude postihnutá, alebo proste niečo sa jej stane. Aj tak máme donosiť to dieťa. Dobre, pokračujem ďalej, čiže nejaké poruchy zdravotné, alebo že niektorý z rodičov trpí ťažkou dedičnou chorobou, to sú presne tie genetické mutácie. Súhlas tehotnej ženy môže byť nahradený súhlasom jej zákonného zástupcu len vtedy, ak je tehotná žena celkom pozbavená svojprávnosti alebo ak nie je schopná sa vyjadriť. Čiže tu už ľuďom bolo jasné, že z týchto dôvodov, ktoré sú tu spomenuté, by mali alebo mohli ženy chodiť, pokiaľ chcú, na potraty. To je jedna vec. Druhá, to, že vôbec niekto začal uvažovať o tom, že by mal vzniknúť nejaký zákon o potratoch, je ten, že jednak ženy už predtým, to nie je také, že v roku 1800 oni nemysleli na potraty, oni radšej rodili, alebo proste nebola iná možnosť, tak radšej rodili deti, ale aj v roku 1800, aj 900, proste pred týmto zákonom, ženy mali rôzne spôsoby a finty, ako prísť o dieťa, lenže potom mali postpotratové komplikácie. A to vlastne dodnes, akože, neviem, kým ešte v Poľsku, tuším, nebol potratový zákon, alebo tak nejak, ja neviem, si to nepamätám. Ženy chodili z Poľska ku nám, alebo my ku Poliakom. Naše ženy ku Poliakom na potraty, alebo úplne nejaké, ja neviem, tam z Ukrajiny chodili do Poľska, pretože v Ukrajine ešte nebol ten zákon. Dobre, možno keď sám. Dobre, ďalej sa ten zákon trošku viacej spresnil medzi rokmi 57 až 87, a boli dôvodom na potrat, legálnymi dôvodmi, že pokročili vek ženy, ale to je také, že pokročili. Čo je pokročili? To až sa potom upravilo na nad 40 rokov a to číslo 40 tiež nie je náhodné, pretože ženy do 35 rokov majú, teraz neviem, ako to je presne, proste tá maternica funguje správne a potom už začínajú mať takéto prechodové obdobie. Sú na prechode prechodcov, a 40. rok je presne to obdobie, kedy už je pre ňu akoby nebezpečné mať deti, aj keď samozrejme, že ženy, pokiaľ teda nemajú ten prechod, alebo niekedy ženy otehotnia v 60. Podľa Biblie otehotnia v pôde aj v stovke. Dobre, majú najmenej 3 žijúce deti, toto už je taký ekonomický dopad, a respektíve spoločnosť si povedala, že dobre, ok, máš 3 deti, dala si našej spoločnosti deti a pokiaľ nechceš po 3, akože si môžeš nechať dať potrat, hej. Strata manžela alebo jeho invalidita, v týchto rokoch bol manžel živiteľom rodiny poväčšinou. A ďalším dôvodom môže byť rozvrat rodiny alebo ohrozenie životnej úrovne v prípadoch, keď hospodárska zodpovednosť za výživu rodiny alebo dieťaťa spočíva prevažne na žene. A žena je živiteľkou rodiny a teraz otehotne a sme v hajzlu, v tom pajzlu sme v hajzlu. F. Obťažná situácia vzniknutá otehotnením u ženy nevydatej. Nevydatá žena, no vtedy sa na to dbalo, že proste, že by mohla mať problémy v rodine, dneska už to nie je také hrozné, ale pretože nevydatá môže byť aj 30-nička, 40-nička a tak ďalej, a teraz akože nebude môcť ísť na pôrod, keď náhodou, teda na pôrod, na potrat, keď neotehotne. Ale tu sa asi jednalo hlavne o také tie nezletilé, alebo teda nezletilé, v 17, v 16 otehotnela a teraz chcela dokončiť školu, alebo chcela ísť na výšku a tak ďalej a ešte doma ju dodrbávali, tak je to proste umožnili, pretože spoločnosť sa nebude pozerať na to, čo rozpráva Boh, ktorého existenciu ani nevieme dokázať, ale chce pracovať akoby pre ľudí alebo zákonodarcovia, tak sa pozerali na všetky dôvody, na objektívne dôvody, reálne, pozemské, že prečo by vlastne
ak niekto pôjde na potrat, mohol ísť. Alebo okolnosť, ktorá nasvedčuje, že k otehotneniu došlo znásilnením alebo iným trestným činom, ktoré predstavitelia Pochodu za život absolútne ignorujú a kašľú na to. Že niekto mi znásilní ženu a ja mám vychovávať bambúcha, alebo ju nechám ako inkubátor porodiť to dieťa. No dobre, tieto zvyšné dôvody, to je vlastne spresnenie toho istého zákona a toto už som ďalej nečítal, ale tu je zaujímavé potom ešte, že nedovolené prerušenie tehotenstva podľa paragrafu 150, že vážení predstavitelia Pochodu za rodinu či kýďa ste, že kto bez súhlasu tehotnej ženy umelo preruší jej tehotenstvo, potrestá sa odňatím slobody na 3 až 8 rokov. A odňatím slobody na 4 až 10 rokov sa páchateľ potrestá, ak spácha čin uvedený v odseku 1, to je, čo som teraz prečítal, za závažnejším spôsobom konania, začne rezať alebo čo, alebo na chránenej osobe, to sú presne také tie 16-17 ročné. Všetci sme chránení, ale extra chránené sú ešte deti, pretože sa nevedia brániť, sú väčšinou bezbranné a deti sú až do 18 rokov. Trestom odňatia slobody na 8 až 15 rokov, bacha na to, sa páchateľ potrestá, ak činom uvedeným v odseku 1 spôsobí tehotnej žene ťažkú újmu na zdraví alebo smrť. A ďalej už to asi nejdem čítať, kto si to bude chcieť prečítať, si môže nájsť túto stránku alebo si zapauzovať video. Je to v celku zaujímavé čítanie. Tuto ešte jemne posuniem dole. Nečítal som to úplne komplet celé. Tak, proste zvyšok sveta, zvyšok spoločnosti sa pozeral na potreby spoločnosti, potreby ľudí a žien, ktorí si vyžadovali teda nutnosť si vyžadovali mať aj možnosť potratu, pretože proste dieťa človeku prevráti život hore nohami a každý, kto je rodič, o tom vie. Dobre, to je k tejto téme z mojej strany, myslím si, že je všetko. Ja sa s vami pomale lúčim. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak mi prosím dajte palce hore. Ak nie, palce dole, môžete mi zanechať kľudne aj akékoľvek komentáre. A v prípade, že sa vám páčia aj iné časti môjho denníka Ateistu, tak by ste možno mohli zvážiť podporu môjho kanálu tým, že si dáte na YouTube odber, alebo po anglicky subscription. Dobre, to je definitívne všetko. Čaute, majte sa. Adie. Toto je výzva pre pajácov z Pochodu za život, alebo taká myšlienka, kam by sa to dalo eventuálne až dohnať v prípade, že by bol uzákonený zákon o tom, že žiadna žena nesmie ísť na potrat. Takže vy chcete to, že keď spermia oplodní vajíčko, tak aby tento zväzok bol chránený zákonom, pretože sa z neho vyvinie život. Lenže víťazná je len jedna spermia, tak čo keby sme chránili aj tie ostatné spermie, pretože veď aj oni sú zárodkami života. A čo keby sme hneď potom, ako postavíme obrovské spermobanky, sa zamysleli nad tým, že by sme mohli chrániť aj vajíčka, ktoré vychádzajú na vnímoč pri menštruácii, a pretože v týchto vajíčkách, ktoré sú tiež zárodkami života, by mohol byť ukrytý druhý Einstein. Čo vy na to? A všetky tie narodené a odmietnuté deti narveme do detských domovov, pokrstíme ich, evangelizujeme, pretože farárikovia vedia veľmi dobre, čo je dobré pre naše deti a potom po niekoľkých desaťročiach bude v Európe toľko ľudí, že keď príde aj 2 milióny utečencov, tak nás to vôbec nerozhádže, pretože to bude mať asi taký vplyv, ako keby prišli 2 mega ľudí do Číny a Indie naraz. No, 300 hrmených. A keď to všetko vyrastie, všetky tie ovečky podojíme a bude cash. Svätý Otec nás pochváli. Oh yes.